Fero, poznáme sa už nejaký ten rok, ale predsa len zaujímalo by ma, ako si šachom začal, kto ťa k nemu priviedol a takéto okolnosti. Tak šachom ma priviedol v rodine otec. Hrávali sme také domáce turnaje s otcom a so starším bratom. Tých som rýchlo porážal. Tak trošku vážnejšie som sa začal zaoberať, až keď ako 13-ročný. V Trnave sa zorganizovala jedna veľmi pekná akcia. Šachový klub Lokomotíva Trnava zorganizoval živý šach na Hadzárskom štadióne za veľké účasti. Ja som pôsobil ako pešiak na F7. Bielý mi hral Puškáš, čierny mi hral pán Marko ako z Leopoldova. Opakovali nejakú známu skvelú partiu Štajnica a bohužiaľ skončilo to batom na F7. Následne ale vznikla taká skupina mladých v Lokomotíve Trnava, kde sme začali pomaly hrávať. Tých možností vtedy tá mládež mala veľmi málo. Porážal som síce tých hráčov v klube, ale mohol som hrať treba dve partie ročne za nejaké bečko, nejaké vyššie súťaži. Ale časom som sa vypracoval cez tú štruktúru tých súťaží, ktoré vtedy existovali, ktoré boli turnaje neboli, ale boli okresné, vtedy sa to volalo prebory, dneska majstrovstvá okresu, majstrovstvá kraja. A som sa stal v roku 1980 dorasteneckým majstrom Slovenska, ktorý vtedy bola jediná kategória. Následne som začal študovať v Bratislave, prestúpil som do Slávie v Bratislave a počas vysokoškolských štúdií som hrával federálnu ligu úspešne za Sláviu Bratislavu SVŠT a Slovan Bratislava. Z ďalších tých dôležitých bodov mojej šachovej organizátorskej, ktoré by som chcel spomínať, organizáciu Medzinárodného šachového festivalu Trnavia. A to sa možno nevie, vznikla to takým spôsobom, že sme si sadli s Antonom Machom, dneska už nepôsobí šachový hnutia, a povedali sme si, že za 5 mesiacov bude v Trnave veľmajstrovský turnaj. Všetci organizátori v Trnave hlavne, či to bol Miro Puškáš alebo predseda okresného zväzu Peter Bakoš na tom, sa chytali za vlasy, ale na konci po síce bolo veľký problém, ale sme zorganizovali to, že stalo sa veľmajstrovský turnaj a postupne sa to stalo najväčším šachovým festivalom v Československu. Takže vidím, že už si mal nejaké organizátorské aktivity. Predpokladám momentálne, že asi sa šachom neživíš, tak možno by aj divákov, aj mňa zaujímalo, že čím sa momentálne živíš, čo je tvojou prácou? Momentálne som hlavne dôchodca. Ako dôchodca mám jedno veľké privilegium, že môžem robiť konečne to, čo ma baví. Ja mám síce ešte stále s Petrom Michom, šachistom, ako súkromnú firmu, avšak tie aktivity sú dosť utlmené, lebo možnosti na podnikania v oblasti IT sa radikálne znižujú, takže hlavne sa zaoberám so šachom. Či už pôsobím ako vedúci šachových krúžkov na 3 základných školách, v Trnave trénujem vlastného syna, trénujem mladú nádejnú hráčku Andrejku Slabovú z Piešťan. Vytvoril som nový klub, Trnavskú šachovú školu, takže dá sa povedať, že naozaj robím to, čo ma baví a to, čo je šach. No keď sa pozriem do tvojej minulosti, nevidím teda nejakú ambíciu stať sa funkcionárom, konkrétne v šachu. Ako to má chápať šachová verejnosť, že zrazu prídeš a chceš sa stať prezidentom? Čo ťa k tomu viedlo, motivovalo? Tak prvá vec, čo ma k tomu motivovalo, je, že mám teraz dostatok času. Druhá, možno ešte dôležitejšia, je, že ma trápi pozícia šachu na Slovensku, ktorá nie je tam, kde by šach mal patriť. Či už je to v spoločnosti, či už je to v športových organizáciách. Ďalším motivom pre mňa je to, že rád by som využil svoje profesionálne skúsenosti zo zamestnaní, z manažovania vlastnej firmy, z manažerských pozícií v amerických softwarových firmách, kde hlavne som pôsobil v financiách projektov manažmentu a ďalej z manažerských pozícií v štátnej správe. Takže si sa celku dobre zhodnotil, ale teraz by som to chcel tak v krátkosti, aby diváci tomu lepšie pochopili, skús povedať, prečo by si práve ty bol dobrým prezidentom. Tak myslím si, že
mám príležitosť využiť svoje bohaté manažerské skúsenosti a kontakty, ktoré som nadobudol počas dlhoročnej práce. Ďalším bodom je taký, že vidím problémy financovaní slovenského šachu. Rád by som otvoril nový kanál financovania hlavne z podnikateľských zdrojov. Ďalej, myslím si, že veľmi veľkú úlohu by mohol zahrať, pokiaľ by sa podarilo zrealizovať projekt vyučovania matematiky formou matematicko-didaktických hier, kde je šach alfa a omegou, kde sú veľmi pozitívne skúsenosti zo súkromnej školy v Skalici, kde je Vierka Haleštová. O týchto veciach by sme sa ťa ešte spýtam neskôr, ale nechcem, aby sa tu vytvárala atmosféra, že ty máš iba dobré vlastnosti a prečo by si mal ty byť dobrým prezidentom. V kuloároch šachových koluje taká informácia, na ktorú by som chcel dostať od teba vysvetlenie, že už si mal funkcionárske ambície v projekte šachu na školách a vie sa, že po nejakej dobe si toho pustil. A to je taký paradox, že teraz sa snažíš teda byť prezidentom, kandiduješ na tento post, tak chcem teda vedieť, prečo si toho pustil, čo bolo vo veci. Tak jednak vec, že mám rád, keď sa dodržujú dohody. Tam bolo v podstate oficiálne výberové konanie s nejakými podmienkami. Dá sa povedať, že v praxi sa to nezrealizovalo. Ďalej, čo bolo hlavným dôvodom, ale hlavne to, že bol, nazvem to, nesúlad medzi kompetenciami a zodpovednosťou. Ja som bol braný ako osoba, ktorá za tento projekt ako vrcholové zodpovedá. V skutočnosti tie moje právomoci boli minimálne. A tento rozpor viedol k tomu, že som sa rozhodol počasie z tohto projektu. Ja som človek, ktorý má, nazvem to, rád pridanú hodnotu. Pokiaľ viem tú pridanú hodnotu priniesť, tak sa cítim v tej pozícii dobre. Pokiaľ nie, tak mi to nevyhovuje. To znamená, to boli dôvody, prečo som sa rozhodol za projektom. Dobre, teraz od cieľov a vízií a tvojej motivácii sa presunieme ku konkrétnym vecom. Presunieme sa teda k programu, k našej agende, ktorú sme spolu vytvárali. Jedným z bodov nášho programu je teda zháňanie sponzorov. A to by ma zaujímalo, že všeobecne známe, že situácia nielen šachu, ale aj iných športov nie je moc dobrá a konkrétne ešte v šachu však nemáš také dobré meno. Vidíš zháňanie sponzorov alebo dávanie nejakej protihodnoty, či je vôbec reálne zohnať nejakého sponzora? Tak toto je veľmi vážny problém, to súvisí s financovaním nielen šachu, ale vôbec športu na Slovensku, ktoré je nesystematické a je, dá sa povedať, na veľmi nízkej úrovni. Je samozrejme, že ten šach nemá takú pozíciu, aby jednoduchú a je to, dá sa povedať, taká malá sisyfovská úloha, ako niečo v tomto smere ako zmeniť. Ale myslím si, že na základe môjho know-how z tých manažerských pozícií, ktoré mám, na základe kontaktov, ktoré som získal, mám určité šance otvoriť nový kanál financovania šachu z podnikateľských zdrojov, najmä z globálnych firiem alebo firiem, ktoré s celoslovenskou pôsobnosťou. A tuto chcem ponúknuť svoje služby. Už sa určitý výsledok podaril ako prvý, úspešne sa dohodla spolupráca s nadáciou firmy ESEP. To je pozitívne, si myslím, a prajem teda, aby toto ťaženie na sponzorov pokračovalo aj naďalej, nezávislo od toho, či sa staneš alebo nestaneš prezidentom slovenského šachu. Ale ako dobrý prezident slovenského šachu by si mal veci vidieť do hĺbky. Mal by si ich správne zhodnotiť, korektne a hlavne objektívne. A teraz chcem od teba, aby si ponúkol divákom kritiku. Nejakú kritiku, čo ťa tak najviac páči, v čom vidíš najväčší problém v slovenskom šachu. Samozrejme, problémy v slovenskom šachu existujú. Avšak ja som človek konštruktívny. Ja myslím si, že to, aké pozície ten šach sa dá veľmi ľahko síce kritizovať, ale
nemá to až taký príliš reálny základ. Myslím si, že na to, čo je možné, sa to na Slovensku urobilo. Chcem samozrejme prispieť k tomu ešte viac, ale nemyslím si, že je vhodná cesta ako ísť po kritiku. Za vhodnú cestu považujem hľadať nové spôsoby, nové metódy, ako pomôcť. Dobre, teraz prejdeme od takých tých negatívnejších vecí k tým pozitívnejším. Spýtam sa ťa úplne otvorene a jednoducho, v čom vidíš potenciál v slovenskom šachu, nevyužitý potenciál alebo tzv. Skrytú energiu, ktorú málo ľudí na nej pracuje. Tak je veľa dobrého v slovenskom šachu. Jednak na úrovni mládežnického šachu, keď to porovnávam s obdobím, keď som ja začínal, to sa naozaj nedá porovnávať. Je tu veľa úspechov, či je to projekt GPX, ktorý ideovým mocom bol Rudoliniak. Je tu veľa mládežnických center, nebudem radšej menovať, aby sa náhodou niekoho neurazil, kde sa veľmi úspešne pracuje na mnohých miestach na Slovensku. A vidím veľký potenciál aj energii organizátorov, ktorí v tých ťažkých podmienkach, ktoré sú, dokážu využiť tie lokálne kontakty na lokálnej úrovni a dokážu zorganizovať medzinárodné podujatia na slušnej úrovni. Všetky tieto veci pôsobia tak, že by si chcel realizovať tieto vízie v svojej réžii, ale ako skúsený manažér, vrcholový manažér v IT firme, sám dobre vieš, že bez kvalitných ľudí sa nezaobídeš, aj keď prevažná väčšina práce bude daná na tebe, tak budeš to robiť sám, alebo ako to mám rozumieť? Samozrejme, jednak sa to nedá urobiť ako sám, to, že inštitucionálne znamená to, existuje to výkonný výbor, rada Slovenského šachového zväzu a tak ďalej. A dobrý manažer, jak si správne pripomenul, sa vyznačuje tým, že si vyberá správnych, šikovných ľudí. Nie preto, aby sa niekoho bál, ale proste, aby to vec, aby ťahali za jeden obraz, aby to smerovalo nejakému spoločnému cieľu. Tuto už ja už som komunikoval s niektorými ľuďmi, s tebou som dohodnutý som s Vanosičom, oslovil sme viacej ľudí, nebudem ešte teraz zverejňovať, považujem za predčasné, zverejňoval môj, nazvem to kandidátsky tím. Po vhodnom čase sa verejnosť dozvie. Ale hlavnou mojou víziou je proste komunikovať s ľuďmi, ktorí v šachu naozaj niečo dokázali a hoci existujú, nazvem to amatérske podmienky, že títo ľudia, že aj v tých amatérskych podmienkach vykonávajú profesionálne skvelú prácu. Predsa len širšia šachová verejnosť, funkcionári, bývalý prezident súčasný, majú istý kritický pohľad voči týmto víziám a voči celej situácii v slovenskom šachu. Je to vôbec reálne niečo meniť štruktúrálne, alebo púšťa sa do tejto kandidatúry teda so mnou aj s ďalšími našimi kamarátmi, spolupracovníkmi s víziou toho, že ideš niečo veľké zmeniť? Človek musí mať nejakú víziu, ináč to nemôže fungovať. Pokiaľ by som neveril, že sa nedá niečo zmeniť, tak do toho procesu kandidatúry určite vstupovať nebudem. Ja mám rád pridanú hodnotu. Myslím si, že s tým tímom ľudí, ktorým zatiaľ komunikujem, som schopný túto pridanú hodnotu ako ponúknuť Slovenskému zväzu a dokázať proste zmeniť, vylepšiť nejakú situáciu, ktorá to Slovensko všetko existuje. Vytvoríme takú situáciu, na ktorú ťa požiadam, si hneď odpovedal. Ak sa staneš prezidentom, ak by si sa stal prezidentom Slovenského šachového zväzu, aké boli tvoje prvé kroky v tejto funkcii? Tak prvý krok by bol asi detailná analýza rozpočtu, pretože tých akcií, ktoré potrebuje zväz financovať, je strašne veľa a zväz je chudobný. A nie je možné financovať všetko. To znamená určiť si nejaké priority. To je z oblasti, sa povedal, tej vnútornej, ako z oblasti výkonného výboru. A ďalším bodom takým neformálne by malo byť aj ospravedlnenie sa Zuzany Milucovej za určité problémy, ktoré vznikli ako na Mitrope v Ružomberku. Tú druhú vec, ktorú si povedal, samozrejme, privítá šachová verejnosť
je to taká nepríjemná skúsenosť a musíme si povedať, že aj takéto veci sa dejú, ale musíme sa za nich vedieť aj ospravedlniť. No, prejdem k poslednému bodu. Myslím, že si celkovo odpovedal dobre a obšírne na moje otázky, takže ti ďakujem. Ale každý kandidát na prezidenta v tej svojej záverečnej reči dostane 30 sekúnd a nech sa vyjadri, nech niečo odkáže šachovej verejnosti, tak dáva ti 30 sekúnd, môže to byť viacej, aj menej podľa tvojho gusta, odkáž niečo, nejakú správu. Tak v podstate takú správu je, že mojimi hlavnými nosnými programy sú v podstate tri. Jednak otvorenie tých nových kanálov financovania šachu, záväzných podnikateľských zdrojov, vrátane možnosti skúsiť sa pozrieť na európske fondy. Druhá vec, čo považujem za veľmi dôležité z hľadiska možnej zvýšenie popularizácie šachu, je projekt matematicky-didaktických hier, teda vyučovanie matematiky, kde je nosnou úlohou pozadí šach, a čo môže zmeniť aj radikálne situácie aj projekty však na školách. A tretia vec je výber ľudí, ktorí naozaj v šachu dokázali a hoci máme amatérske podmienky, ktorí dokážu vykonávať profesionálne činnosti, aby ten výkonný výbor fungoval tak, ako malo byť. Dobre, tak ďakujem ti, Fero. A držím ti palce. Ešte by som, je pre mňa ešte obdobie, tak rád by som ešte zaželal všetkým šachistom, s pozorom najmä rodičov tých mladých šachistov, aby veľa zdravia, pohody, spokojnosti v novom roku, príjemné prežitie Vianočných sviatkov. A ja práve. Ďakujem.